teda čaute, moje meno je Pelimen, ale tam pri ďalšom videjku. A zase s Dreams Acrylic a zase budeme hrať teraz Global Challenge Cup. Máme ulepšený štadión na 32 794 divákov. Tak uvidíme, môžeme ísť rovno na to. Po tejto sezóne budeme vyrábať nové dresy zase. I celé logo vás bude nové, i celé, asi všetko urobíme nové, iba si premenujeme tým. Myší chorí. Myší chorí, teda to vybrali, že to bola Jorana Gila, ktorý to nebezpečne pretlačil. Bez nás podávať na polku a teraz tam, keby nebol Akarby, tak asi neviem, čo by z toho bolo. A výborná strela, nie, asi spolu 16 Jorana Gil. Emmanuel Foster výborne odkopuje Jordan Eagle. Emmanuel Carby Merklines Bezna Jordan Eagle zarúti do veľké príležitosti. Škoda, že trošku nepodarilo to skôr prelogovávať brankára. Teda sa mu už to podarilo. A tá červená karta bola pri 7 to vylúčený. A ježiš, hráč sa to strašne nevá na zemi. Tak uvidíme, či toto sa môže rozhodiť. Lebo Dudy, alebo celý ten tým teraz by dobre v takých situácii zahroziť. Merklaj, a teraz trošku rozhodnejšie odkop. A teda nedorozumenie, ale nešla až lopta za autovú čiaru. A proti Pience. Bral loptu, sa oberali tam pár hráčov. Bezna. Merklines. Brown, výborne dáme skúšať taký trixy, ale taký zápasov to nemôžem veľmi skúšať. Tak poďme chlapci zabojovať. Ale nevadí. Merklines. A teraz výborne ich brankára za krok. Pience. Výborne, teraz tam prehrávame do točného pásma. Tak teraz môžeme vystreliť. A dáme gól na 1-0. Tak Jordan, Myší chorí dáva gól. Pekné akcii. Tak pozerajte na to. Pekne brankár už mal pocit, že to bude mať pod kontrolou. Ale zrazu pomedzi nohy mu tam skočil Myší chorý, ktorý doráža pekný gól. Tak už len bojovať na ten výsledok. To už nestačí sa bohvie ako do branky. A ten gól druhý nám bude treba strašne, aby sme ešte vedeli, aby sme mali poistené, že dneska môžeme tak ľahko prehrať. Teraz ich brankár skočil z tej strely a úplne zbytočne mohol už pracovať a trošku podržať ten čas. Ale čas ide proti ním, takže to veľmi robiť by nemal. A Kirby. A Jordan Foster. Teraz rýchly odkop. Jordan Eagle. Tam pretrača Myší chorí. Eagle. Jordan Eagle, výborne, môžeme ho prestreliť a je to penálta. Tak uvidíme, pozrieme sa, čo tam bolo. Pomenší tam stred so hráčom, ale taký, že až tak dáme na penáltu
hráča číslo... Máme tam Fostera do srandy. Jonathan Foster, či teraz Foster pekný gól, zatlapila Jordan Eagle, ale Foster pekne premania penáltu s istotou. A pravdepodobne už našich dáva na konia tak, aby už sme seba vránili. Pekne iba podkopol tú loptu a umiestnil ju ľavo dole, do ľavého rohu. Tak už teraz len blízko lopte a začať si pinkať supera. Ale ešte my chceme asi zvýšiť. Jordan Eagle tam výborne postavený zostal. Teraz môžeme streliť. Strela. Tak, tesne vedľa, nevadí. Tak, že tredanie na ich strane. 70 minúta už beží. Myši chorý to dáva dozadu až k Fosterovi a Foster tam drží drahocenné sekundy pre náš tým. A Carby mu to dal dozadu ešte viac ako bol on. Emmanuel Jordan Eagle tam bol v offside, ale nesol sa k lopte. Výborne, už naši by sme mali to držať dneska tento zápas v našich rukách. Nie je vypredaný štadión, ale 100% burlivým potleskom našich hráčov poďakujú fanúšikovia za ďalší postup Global Challenge Cupu. Tak uvidíme. Ešte tam oni nezhodili zbrane, ale naši tam teraz je prečíslenie nebude prečíslenie. Dali to. Jordan Eagle už to dávajú, ale ešte sa teporocú dopredu nám. Nechcú dostať tretí gól, je to vidno. A posledná strela od našej strany bola vystrelená, tak ešte pomeníme trošku tam hráčov. Fred, Rangelo, tak už sa ani nevidú a tí hráči, ktorí sú striedaní hore. Tak to aj stane. Foster hráčom zápasu dal gól, penalty a pekne odchytal pár striel, ktorá na neho šla nestrela. A má Foster dobrý golman, lebo je rýchly, má 1,96 m, takže hladký tým, Nick Handam nás si počkal. Skoro Bartula sa strapila teraz trošku. Pozerám akurát, kde je náš tým. Či bude Madrid. Madrid už vypadol asi. Nevadí, my ešte pozrieme reklamu a som späť. OK, takže už som späť, máme 80 mincí, pekný dneska zarobený ďalší zápas a bude hrať proti Derby, tak sa volá ten tým Derby. Pozrieme, koľko sú v tabulke. Pred nami, takže to asi to budeme musieť vyhrať. Asi, ale určite. Takže tak. $353 706 mincí nám bude treba zarobiť, aby sme mali 35 662 divákov kapacitného štadiónu. Ale sa ešte pozrieme, či niečo väčšie už tu bude trošku. No a toto vyzerá zle. Čo okolo 800 000. A čo také by mohlo už byť. A na to bolo všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak nie, tak napíšte prečo. Vám bol Palimena. Čaute.